V utorok 13. novembra sa na našej škole konala premiéra nového dokumentárneho filmu z produkcie radiotelevízie Pozor schod v tieni komunizmu. Na premiéru sa prišla pozrieť aj pani riaditeľka a zopár ďalších ľudí. My sme sa pýtali učiteľov, ktorí sa tejto premiéry zúčastnili, ako sa im film páčil a ako hodnotia jeho spracovanie. Očakávaní som prežila celý deň od rána, pretože som čakala, čo môže byť z práce 14-ročného študenta, ktorý nikdy komunizmus nezažil a ktorý vôbec o tom s tým nemá žiadnu skúsenosť. Zdalo sa mi, že táto téma je veľmi ťažká pre pochopenie práve 14-ročného chlapca a keď som si pozrela prvú časť, ktorá hovorí o politickej situácii od vlastne volieb po vojne až po nežnú revolúciu, tak som si uvedomila, že nie je to pravda, že človek musí prežiť veci, aby ich urobil dobre, ale že človek musí chcieť sa do toho vcítiť a niečo si naštudovať. No, na začiatku som aj vôbec váhala, že či teda pôjdem na ten film, lebo to bolo popoludní a teda mám aj svoj vlastný život. Ako sme sa dozvedeli, čo sa sťažovali študenti, koľko majú roboty. Tak som akože, no do vieže, ale som veľmi rada, že som tam bola. Prevedenie bolo výborné, som to nečakala, že to bude také dobré. Naozaj ma to zaujalo a okrem toho ja som teda určité obdobie tam prežívala, nie teda od začiatku, ako to tam bol ten film. A veľmi ma to zaujalo. Neviem, ako to zaujme študentov, keď oni to neprežili, že pre mňa to bolo tak úplne inak, lebo som to naozaj od toho 80. roku vnímala, teda ako dievča. Sice vtedy už to bolo také uvoľnené, nebolo to taký prísny komunizmus, ale a zamýšľala som sa nad tým, že čo ja som ako pociťovala, lebo zase teraz zabúdam, čo som ako trpela, čím. Viem, že nám vadili to, že sme boli takí v tej klietke, takí strašne uzavretí, taký divný pocit to bolo, akože. Tak som si práve vybavila to obdobie, som si zaspomínala a ohľadom toho kvality všetko, mne sa zdá výborné. Ešte by som, to som aj Peťovi teda hovorila, že viac tých dokumentov tam nejako vsunúť, aby to bolo teda niečo také drobnosti som hovorila Peťovi, ale výborné. Film V tieni komunizmu vznikol ako taký finálny vlastne výstup projektu nadácie Orange, o ktorý sme si minulý rok zažiadali. Získali sme na to vlastne finančný grant a vďaka tomu sme mohli zrealizovať tento projekt a v podstate aj natočiť ten film. Ten film je vlastne taká, alebo tá práca na tom filme predstavovala takú inú metódu vyučovania dejepisu, prostredníctvom ktorej si neosvojíme len nejaké názory a spoznáme vlastnú minulosť, ale aj mnoho zručností v rámci toho mohli študenti rozvíjať a zároveň aktívne sa sami oni podieľali na svojom vzdelávaní tým, že vlastne zisťovali od svojich najbližších informácie o udalostiach, ktoré sú pomerne blízko k našej súčasnosti a výrazne ovplyvnili a ovplyvňujú aj život dodnes. Hovoríme hlavne o období vlastne socializmu alebo teda komunizmu v našej krajine. Nový film Peťa Pocha ma zaujal najmä svojím žánrom, je to dokumentárny film a po zhliadnutí tohoto filmu som si uvedomil, že skutočne má veľmi vysokú výpovednú hodnotu. Páčili sa mi najmä výpovede pamätníkov a teda to, že Peťo chodil a hľadal ľudí, ktorí zažili udalosti novembra 89, ako sú jeho starí rodičia, jeho pedagógovia a tým bol ten film bohatší, že ponúkal výpovede svedkov, ktorí to skutočne všetko prežili. Páčilo sa mi aj to, že Peter spolupracoval s Ústavom pamäti národa, pretože tam on chodieval pre všetky informácie, ktoré v tomto filme boli použité. Viem si predstaviť, že tento film V tieni komunizmu môže byť používaný nielen na našej škole ako vynikajúca učebná pomôcka.
Taktiež som si všímal aj technické prevedenie filmu. Môžem povedať, že veľa sa zlepšilo, keď porovnám tento film s tými predchádzajúcimi, ale stále sú oblasti, ktoré možno vylepšiť a vlastne o tomto celé je. Som veľmi rád, že tento film je už poradí 4. filmom a teším sa z toho, že Peter mi priebežne tieto filmy dáva a rozširujem si tak svoju vlastnú zbierku. Bola som smutná z toho, že neprišlo tam viacej študentov z malého gymnázia, ktorí určite vedeli o tom, že sa to bude premietať, pretože bola by to pre nich veľmi poučná lekcia toho, čo sa dialo v čase, kedy ich rodičia boli deti. Naučili by sa mnoho z dejepisu bez toho, aby to museli študovať z knihy, pretože bolo to podané veľmi dobrým spôsobom. A bola moja dcéra aj so mnou a jej sa to tiež veľmi páčilo. A nečakala, že teda študent dokáže takéto niečo ako osmak, niečo také vyrobiť. Že bolo to pekné. Akože dobre spravené sa mi to zdá, že aj prevedenie bolo dobré, normálne ako priam výborné. Celkovo ja hodnotím ten projekt, alebo aj ten film má v sebe veľmi takého etického a sociálneho ducha v tom, že je to také generačné posolstvo. Vlastne tí najbližší odkazujú tým mladším svoje zážitky, svoje pocity a svoje skúsenosti. Takže toto si ja veľmi cením na tom filme a považujem to za takú veľmi silnú stránku.